Čaute. Izaiáš 43. kapitola, 2. verš. Keď budeš brodiť vodami, budem s tebou, a keď riekami, nepotopia ťa. Keď pôjdeš cez oheň, nepopáliš sa a plameň nebude horieť na tebe. Toto slovo som veľmi pocítila a prežila pred 2 rokmi v decembri pri modlitbe, keď som otvorila Božie slovo. Nejakým spôsobom sa ma to veľmi dotklo, ale nejak som to iba tak, že som to počula 100-krát, som to počula, na čo to budem zase riešiť. A tak som to nechala dať plávať. Až po niekoľkých dňoch som si znova pri čítaní Božieho slova toto prečítala, tento istý verš. A vtedy sa ma to dotklo oveľa hlbším spôsobom, kedy som si povedala, že Bože, čo mi tým chceš povedať? Že znova mi hovoríš toto isté slovo. Ale z druhej strany, keďže som animátor dobrovoľník, často sa mi stávalo niekedy ešte, že aj keď mi Boh niečo ukazoval cez Božie slovo, tak som si povedala, tak som to proste iba takto preletelo okolo mňa, ale som to nezachytila. Čo bola často veľmi veľká chyba. Ale pri tomto slove som si povedala, že asi mi tým naozaj chceš niečo povedať. Potom o niekoľko dní sme mali animatorskú školu a bol vianočný večer, čiže sme si dávali darčeky, a to takým spôsobom, že sme si vyťahli čísielko, ktoré bolo priradené k nejakému darčeku. Ja som si vyťahla čísielko, išla som si po darček, sadla som si a tam bolo práve toto slovo, tento ramček, tento obrazok, a písalo tu presne to isté slovo, to isté prisľúbenie. A vtedy som veľmi živo pocítila, že toto je prisľúbenie práve pre teba. Nie pre iných cez teba. Je to práve pre teba prisľúbenie do toho, čo ťa čaká, čo budeš prežívať. A tak som sa zapozerala na tento obrazok. Ako keby sa všetko vyplo. Ruch okolo mňa, ľudia ako keby tam ani neboli. Bola to taká intimná chvíľa s mojim Ježišom. A vtedy som sa rozhodla, dobre Pane, verím Ti, že aj keď budem brodiť vodami, budeš so mnou. A preto ťa chcem pozbudiť k tomu, že možno ti zlý duch podsúva klamstva o tom, že prisľúbenie, ktoré ti bolo dané, že nie je pravda, že Boh nie je s tebou, že na teba zabudol, keď prežívaš hocičo ťažké, ale nie je to tak, Boh na teba nezabudol, pretože bude s tebou, keď sa budeš brodiť vodami, a keď riekami, tak ťa nepotopia. Keď pôjdeš cez oheň, nepopáli ťa a plameň nebude horieť na tebe.